Náhradníka, dobré, ne? Takže podarilo sa nám zdolať 17-kilový Porsche, čo sme velice radi. Bolo to zaujímavé, lebo nám išli stále malé, ale sme radi. But once
kolesovým miestom sme celkom spokojní. V prvom kole sme mali sedmičku, ktorá je považovaná tu za topku, ale tým, že je voda vyššia o minimálne 300 metra a je ešte marec, tak sme tomu nejako moc až tak neverili, ale spravili sme všetko, preto sme niečo pochytali sme strašne veľa rýb, ale všetko boli ryby, ktoré mali váhu 6, 7, 8, 9 kg. Tesne pred koncom sa nám podarila 10,5 kg ryba. V druhom kole sme losli číslo 1, to sme tak chceli si losnúť. Je to z tých hlbších miest a momentálne nemôžeme povedať, že chytáme ryby, ale stále to nie je to, čo by sme chceli. Chytáme na naše obľúbené klasiky, SKčko a červený probiotik. To nám tu funguje nám to v podstate všade a na to sme nachytali aj tie najväčšie ryby. Tak momentálne máme sobotu po obede, sme priebežne na nejakom 3. mieste, ale jedna ryba to dokáže celé zmeniť, čiže či v náš prospech, či v náš neprospech. To znamená, že je to tu stále otvorené a pri jednej rybe 20 kilovej, ktoré sú tu, sa to môže úplne celé otočiť. Takže momentálne sme tretí, ale uvidíme v nedeľu o 12. ako to celé dopadne.